Ihre kaiserliche Majestät Maria Theresia. Ihre kaiserliche Majestät eröffnet den Hofball. Bitte. Len sa pozrite, nudia sa. A na našom plese. Kto vlastne je ten poručík? Uhorský grof Moritz Beňovský, syn plukovníka husárov Samuela Beňovského. Kiež by kráčal v otcových šľapajách. Hej! Kto je tam? Ja, váš správca, vaša milosť. Čo tu robíš, do čerta? Dobrú noc, pán poručík. Hovor. Váš dom vo Vrbovom. Rodný dom vašej milosti. Čo, vyhorel? Keby len to, postavíme ho znova. Horšie. Horšie? Obsadili ho. Kto? Vaši švagrovia, vaša milosť. Moritz, brat môj, uteč! Oni ťa chcú zabiť! Zabiť! Poďte von a postavte sa mi obaja. Vykúrim vás ako psov. Nestrieľaj, Moritz. Počkaj. Tomáš, omachel. Ponúkaš mi chiméry. Na čo mi dali toto? A toto? Toto nám na čo dali? Ha? Veľa kričíte. Radšej odídem. Pán Primas Lentulaj ťa často spomínal. Máte rád. Čo chceš robiť? I hneď sa ujať svojho práva. To znamená boj? Dnes sú iné časy, Moritz. V mestečku je pokoj, nechaj zostane. Pokiaľ mi sily stačia, nedopustím. Dopustil si, pán Primas, aby na mne spáchali neprávosť. Ľutujem, ale budem sa riadiť hlasom rodu, ktorý mi prikazuje bezodkladne sa uchádzať o rodičovský dom. Pamätaj, kto seje vietor. Nebojím sa búrky. Kláňam sa, pán Primas. Ešte čosi. Vrbové bude proti tebe. Síly mám dosť. Moritz. Anna. Poď. A som rada, že si prišiel. Vítam ťa doma. Vítaj, Moritz. Ako si sa rozhodol? Švagrovia vozia do domu ozbrojených chlapov. Celý dom je ich plný. Strážia zadnú bránu. Vrbové sa ozbrojilo. A naviac, včera popoludne odišiel posol do Viedne so žalobou na mňa. Viem. Vieš? Vieš o tom, čo sa proti mne chystá a pokojne hážeš seno ako sedliacky parobok? Viem, pretože včera večer som išiel za tebou. Bol som pri tvojich dverách. Ale nevošiel som k tebe. Ale prečo? Moritz? Anna je mojou snúbenicou. Blahoželám. Z celého srdca. To je ďalší dôvod, aby som čo najskôr ukončil svoju misiu. Počkaj. Idem s tebou. Myslí na otca. Je tu predsa aj Tomáš. Nehovor mi o ňom. Tomáš. Nikdy sa ma neopýtal, či ho chcem. Iba mi oznámil, Anna, zasnúbime sa a vezmeme sa. Tak som sa dohodol s otcom. Má ťa naozaj rád. Ako svoje vrecia. Svojich psov. Je čestný, hrdý, priamy. Čestný, hrdý, priamy. Alebo nafúkanec despota. To mi je jedno. Anna, prosím ťa, upokoj sa. Anna. V mojom dome, s mojou dcérou.
Dovolte vysvetliť vám. Niečo vysvetľovať si v Anninej izbe. Zabúdate sa, otecko. Ty si sa pozabudla. Prisahám na svoju česť, ani vlások sa aj na hlave neskrivil. A svojím správaním urážate nielen mňa, ale aj svoju dcéru. Urážam, ja, teba. Vkradneš sa do môjho domu za noci, v mojej neprítomnosti. A ešte si trúfaš toto povedať? Bičom ťa vyženie. Prosím, neprenáhlite sa, pane. Sme pripravení. Dobre. Na svítaní zaznie zvon na znamenie k útoku. Prestaň, chlape, hneď prestaň, ešte som ti nekázal! Zvoním za Annu Lentulajovu, pannu Bohumilu, ktorá skončila svoj čistý život z vlastnej vôle. Zabil si ju Moritz. Tu sme, Moritz! Do práce! Vpred! Heja! Daj si pozor, Moritz! Nebudeme ťa šanovať! To je náš! Aj bude! Máme naň právo! Sofia. Nemôžem za to. Môžeš vojsť, Moritz. Dom je tvoj. Ste pravdepodobne dedičom strýkových majetkov v Poľsku. Hovoriť o tom je prinajmenšom predčasné. Prepáčte, ale vysoký vek vášho strýka? Nemám na mysli vek svojho strýka. Nikdy som na nemyslel. Zatiaľ som dôstojníkom jej veličenstva cisárovnej. Tlmočte prosím strýkovi moje potešenie z listu a želanie dlhých a pokojných dní života. Budem na vás myslieť, pane. Pane, vy ste poručík Moritz Beňovský. Von Mendel, čo je s vami? Nepoznávate ma? Prosím, odovzdajte zbraň. Je mi ľúto, že ste sa museli unúvať tak ďaleko a zbytočne. Práve som sa vracal. Generál Daun vás netrpezlivo očakáva. Dovolte mi ešte prehovoriť so svojím správcom. Nerobte si také starosti. Nerozumiem. Jej veličenstvo veľmi rozhorčili správy pána švagra. Cisárov na vás štandopéde zbavila celého majetku. Bez vypočutia? Bez súdu? No, poďme. Tak vás budem musieť na noc predsa len spútať. Spútať šľachtica? Čo chceš? Pod oknom máš koňa. Nasadni, hneď prídem. S tebou nejdem nikam. Radšej do temnice? Ústa mi nezašijú. Nebuď blázon. Hovoriť môžeš iba na slobode. Nechápem, prečo to robíš práve ty. Nemusíš. Rozmýšľať môžeš neskôr. Teraz choď. Dobré ráno, pán Čatár. Niekde by tu mal byť hostinec. A čo tak skoré ráno? Aj v skoré ráno, aj v pozdný večer. Aha, kuriér. Čože? Nie, ženích. Idem na svadbu. Netreba sa ponáhľať. Blahoželám. Čo som to chcel? Cestujete sám? Nie. So svojím tieňom. Rýchlo, Moritz. Vracajú sa. Nemám to rád, keď ma naháňajú. Počkám tu. Pán ženích. Aj s tieňom.
Čudný tieň, čo? Veru, že čudný. Siahnem si na ešte som sa nikdy nedotkol tieňa. Moritz! Moritz! Moritz. Tomáš! Moritz. Tomáš! Tomáš! Musíme ďalej. Netreba. Upokoj sa, veď už sme v Poľsku. Nebyť teba, bol by som teraz medzi potkami vo väzení. Patríš tam. Nezabil som švagra. Ale si zabil Annu. Keď tomu veríš, prečo si ma zachránil? Pretože si mi ostal dlžný Anin život, Moritz. A moje šťastie. Na čo teda čakáš? Skonči to. Počkám, kým ty budeš šťastný. A potom ťa zabijem. Nájde u vás pomoc ťažko chorý, urodzený človek. Každý človek.